čo sa práve stalo, Benjamin? Ja som zabudol som si peňaženku v autobuse. Toto je náhodný autobus. Pol hodinu potom, čo som vystúpil, tak prišiel autobus. Som ho nevedel nikde nájsť. A to je ten typek, ktorý ma viezol. A našiel som peňaženku. Bol to on. Nice. Strašne šťastný, ty kokos, pekne. Dnes vás zoberiem na môj výlet z Bratislavy do Norska, konkrétne Tromsa. Ale cestou sme sa ešte zastavili v Londýne, kde sme si trochu pozreli mesto. A odtiaľ už priamo do Tromsa, čo je taktiež tretie najväčšie mesto za polárnym kruhom. Čiže poďme na to. Vystúpili sme vo Viedni na letisku a je to tu naozaj gigantické. Ja nechápem, ja nikdy nič nezabúdam, nestrácam. A proste v autobuse mi vypadla nejak, ja neviem, asi keď som vstával alebo čo, z vačku. A ty kokos, našťastie mám aniela strážneho, ktorý fakt sa postaral, aby všetko vyšlo. Spali sme si takú hodinku. Nie je to až také strašné, ten deficit spánku, ale ešte to bola príde. O 6 nám ide lietadlo. V živote som nebol na letisku, ani lietadlom som nešiel. Takže tento zážitok bude fakt, že unikátny a pre mňa jedinečný. Máme check-inutú batožinu a akurát čakáme už iba na security gate. Bude to bomba. Sme tu, Gatwick, Londýn. Akorát vychádzame, ešte sa to musíme zorientovať, kam ísť, lebo je to dosť veľké. Let bol super, spal som asi 40 minút z tej hodiny, až 40 minút alebo 50. Skvelé autobusy, ale je tu docela zima. Je tu určite zimšie ako vo Viedni a Bratislave, takže až to je logické. Ty kokos, fakt sme sa stratili, toto letisko je úplné bludisko a nemajú to značenie vôbec. Pasy sú coaches. Toto je strašné, tak už ideme asi 5. krát na tom istom mieste, sme teraz, hej. A ideme skúsiť teraz vlak, lebo autobusy, fakt akože značené to tu vôbec nie je, že odkiaľ to chodí. Majú tu 5 zastávok a neviem akože jak to tam funguje. Je tam napísané, že sú prevádzkovej dobe iba počas niektorých dní a niektorých hodín dňa, ale nie je tam napísané kedy, takže skvelé. Bačne sme vo vlaku, stál 24 pounds, neviem koľko to je euro, ale radšej to ani nechceme prepočítavať. Fakt ideme iba do centra Victoria, takže ešte odtiaľ do Lutona. Bude to drahé. Veľký Ben! Dobre, sme na autobuse, stálo to 14 pounds, čo je už akože o dosť lepšie. A ideme do Lutonu. Toto vyzerá docela cool. Tak ešte budeme pozerať.
Prišli sme na letisko Luton, Londýn a rýchlo musíme makať, lebo za nejakú hodinu nám to ide. Fú, po trochu zdržaní na poslednú chvíľu bordujeme, ale všetko zatiaľ vychádza, jak má, našťastie. OK, už letíme asi hodinu a pol. Fakt o ničom. Ale toto ešte bude dlhý let. Kebab na letisku za 8 €. Ale bohužiaľ, už proste 8:30. OK, sme v Tromse a ideme do lesa. Ale do lesa vedie takáto cesta zatiaľ. Musíme sa dostať cez most. Šmíka sa tu. Čiže je to docela o ničom. Akože ono sa to nezdá, ono to je strašný strmák po lade. Spali sme dobre, spali sme do také 10. od polnoci a teraz necháme to tam. Riskneme to, nebudeme všetko brať. Pôjdeme do mesta a si musíme kúpiť aj bombu na horák. Pôjdeme nejaké na autobuse asi, lebo pešo to bude zase 2 hodiny. Vodu mám že úplne ľadovú, tak som si dal do bundy. Snaď sa mi to ohreje, aby som sa vôbec vedel napiť, lebo ľadovú vodu nebudem piť, to by mohlo byť ešte horšie ako nepiť. A my sme nadávali na Londýn, že tam nemajú proste napísané časy, kedy chodia autobusy. Tu na zastávke majú holé nič. Sme v autobuse, museli sme skúpiť cez apku lístok, lebo dá sa platiť iba cashom. Stihli sme to na čas, nikto nás neskontroloval a nedocela to. V Tromse majú tie isté ťukačky na semafor ako na Slovensku. Pri nímach, takže to je úplne skvelé. Čaj, toto, malé hranolky za 166, čo je nejakých 16 €. Ale toto je veľmi cool.
tak sama na tej lode nie, ale ja viem aj toto veľmi oceniť. Tromsø. So let's talk about it. People have been living in Tromsø for more than 11,000 years. To je dosť dobré, že tu dali do Souvenir shopu kino a tam nám rozprávali o Norsku, ale aj o Tromse. Krásne to tam bolo, krásne to tu je. Tak, aby som nerobil zlé meno v Norsku, tak tu majú aj normálne časy, kedy chodia autobusy, aj nejakú mapu. Už sme sa najedli a teraz pôjdeme hore na ten vrch a snáď polárna žiara bude nejaká. Fúha, už sme vstali okolo 11, dokonca sa ma musel zobudiť, lebo by som asi ešte spal. A večer sme boli hore na tom vrchu, hore niekde a ešte potom vyššie. Takže mali sme za sebou dobrú túričku. Zase ide nejaké lietadlo. Vyspali sme sa dobre, bolo teplúčko mne aspoň. Už som sa povalil. Už iba karimatku, ale tu si nechám ešte trošku na slnku vyschnúť. Už je 14 hodín, čiže dobre sme si dali na čas, ale varenie na plynovom horáku trvá dosť dlho. Potom jedenie a tak. Už sme zbalene vyrazili, sme z kempu a ideme na zastávku. Odtiaľ pôjdeme neviem koľko kilometrov do ďalšieho mesta, k moru a tam prespíme ďalšiu noc. Už budú 4 hodiny, čiže dlho to trvalo dosť, ale dáme to, však prakticky tam stačí byť na noc, prespíme a poslednú noc budeme spať v kempe. Tam budú aj sprchy a tak. Tak sme nastúpili do autobusu 425, ale sme trošku na zvon, keďže nevedeli sme, oni to tam nejak menili, tie zastávky, nevedeli sme presne, kde nastúpiť, ale sedíme v dobrom autobuse, už za takých 5-10 minút sme na mieste a odtiaľ sa vydávame pešo popri mori. Bude to naozaj dobrá prespávačka. Tam ideme. Tam niekde pôjdeme a spravíme si stan. Toto bude úplný extrém. Bomba, špica, halus.
Tak chceli sme spať niekde tam, vzadu, ale nevieme sa tam dostať. Je to také, že ťažko prístupné. Ale naozaj tento výhľad by stál za to. Tak našli sme nejaký outdoor shelter, tam niekde v hore, čiže ideme to pozrieť a keď tak, keď to nebude akože nič, alebo to bude nejaké súkromné, tak pozrieme to na tom kopci niečo, nejakú rovnú plošinu. A niekto by povedal, že my sme blázni. Tieto domčeky ma dosť fascinujú, lebo všetko tu majú drevené domčeky a všetci majú všetko zasvietené. Všetci majú aj vonkajšie svetla, všetko majú zasvietené. A vyzerajú tie domčeky tak tenko. Tuto máme nejaký pomník s rostovým bohom. Sa asi idem pomodliť. Ale mestečko tu vyzerá skvelo. A za chvíľku by sme mali byť tam, kde prespíme, začal snežiť. Tak dúfam, že to pomoc nezhorší. Tak predsa len tu je turistický shelter. Tak toto vyzerá naozaj dobre na prespanie v takej krásnej prírode. Nádhera. Táto zápisnica, ale dnes tu ešte niekto bol pred nami asi, dneska sa asi odpísali, alebo neviem, možno tu by boli navštíviť, ale tak my tu budeme spať. Skvelé, skvelé. Táto kniha úplne prináša také spomienky 2020. Aj okno tu je, síce sa zahmlievalo. A vonku to vyzerá nejak takto. Wow. Naozaj úžasné. Opúšťame chalupu, chatrč. Bolo to tam skvelé, akože bolo tam asi dosť zima v noci, ale tak nie, spacako bolo v pohode. Ale možno to bolo lepšie, jak v stane, keďže v noci snežilo. Je to aj vidieť, sú zasnežené tieto stopy, ktorými sme išli včera. A teraz ideme naspäť do Tromsa. Našli sme tam kemp za nejakých 200 norských korún, čiže nejakých 20 eur, asi na stan typujeme. Čiže ideme tam autobusom, potom dvakrát prestupujeme, ale tak nejak to dáme, dúfam. A uvidíme, čo ešte dneska spravíme. Dneska sme stali o 3:45, čiže docela skoro, ale ešte sme aj skoro spať. Toto je docela zaujímavé, že oni tu majú takto zgrupeno viac týchto budok na poštu. OK, toto by mal byť nejaký Frozen Arctic Waterfall, takže nie je moc frozen, ale vidím tam aj nejaké zamrznuté časti. A hen, čo som našiel, teda uvidel. Losica asi. Vystúpili sme na zastávke Badhavna a už sa blížime do kempu. Máme to nejakých 10 minút pešo odtiaľto. Výhľady tu sú naozaj pekné, je to taká, by som povedal, že Petržalka Bratislavy, že
není to ten mainland, ale taký ostrov vedľa toho. Tak sa tešíme do kempu, konečne na sprchu, lebo predsa tu chodíme dosť dlho a zajtra už ideme na lietadlo späť, čiže treba na to myslieť. OK, tak boli sme na recepcii, oni, že či sme si postavili stan, my, že nie, tak že máme si najprv nájsť miesto, kde si spravíme stan a potom pôjdeme sa tam vrátiť a zaplatíme za to. Takže toto je, by som povedal, veľmi dobrý prístup, ako pristupovať k takýmto veciam. OK, tak toto je miesto, kde postavíme stan. A to takto pod takou horou, s potokom. Je to tu naozaj pekné. Sú tu aj chatky, takže táto noc bude skvelá. Mám ešte tým pádom čas, postavíme si tu stan, necháme si tu veci a pôjdeme ešte do mesta. Čiže bomba. Tak na kempe tu máme takto záchod, sprchu, je to aj mydlo. Takže toto neviem na čo, toto asi na umývanie skla, neviem prečo to tu je. Tak ideme na lecko. A toto je strašne fascinujúce. Proste sa sami otvoria dvere. Tada! Vstal som 9:35 asi. Sam už bol 2 hodiny hore, mi hovoril. A idem sa rovno osprchovať do teplej sprchy. Zima je. Je toto celé zasnežené. O dosť viac ako včera. A stále sneží. Čiže ideme na to, už sa teším. Tak už som prišiel na čo je toto. S týmto sa dáva voda do toho kanála. Umytý som, teplá voda bola. Je tu časovač, tak toto sa dá karta, ktorú som dostal. A zapne sa na 4 minúty voda. Zistil som, že keď to tam dám dvakrát, tak mám ďalšie 4 minúty. Takže dá sa tu aj dlhšie osprchovať. Dnes je posledný deň, čo sme tu. Takže dnes o 8 večer odchádzame z Tromsø letiska. Čiže máme takých 5 hodín, ešte môžeme si robiť čo chceme. A potom už pôjdeme pomaly na letisko. Samo nedojedol cestoviny, čiže mi ich dal. On si je to spravil na horáku a zistil, že vnútri tam sú normálne panvice a všetko. Čiže trošku fail, ale však nevadí. Aspoň to tam môže umyť potom a bude dobre. Sme v knižnici zabiť trochu času, ale už sa zatvorila 15:30 cez víkend. Čiže nastúpili sme na autobus 26 a ideme na letisko. Máme 4 hodiny minimálny čas, takže v pohode, ale už sa nám to kráti a končí. Tak ešte posledný krát sa pozrieme na naše výhľady. Ako sme na letisku, posledné kroky v Tromsø. Nepotreboval som nakoniec ani mačky. Aj keď som sa trochu o to obával, ale s trochou pozornosti a nezbrklosti ani na som nespadol. Takže v pohode, mačky aj tak nosili iba takí starší. A
takí vypimpení turisti. Čiže toto je v pohode. Dorazili sme na letisko, na 4 hoďky nám odchádza lietadlo a výlet hodnotím skvelo. Niečo, čo som ešte v živote nezažil a asi ani v budúcnosti nezažijem. A tak uvidíme, čo život prinesie. Cut you off. I knew something was wrong. I shouldn't have to call you back, 'cause now you're mad and you think I dropped the ball. That's a bridge I haven't crossed. Not my fault that you're pissed off. You shouldn't have to treat me like this. Treat me like this. Now I'm all alone once again. I just wanna talk and you don't wanna listen, baby. I don't get it all. I sit around me. Už sme na letisku, vystúpili v Lutone, všetko máme už letošinu. Čakáme na autobus, ktorý nám ide za 1:50, keďže sme si nekúpili cez internet, lebo sme sa báli. Nám meškalo letadlo, tak aby sme nemeškali ten autobus a zbytočne neplatili tých 30 €. A akurát tak rozmýšľam, pozerám na ten čas, že je 23:59 8. marca a doma už je 9. marca 1 hodina, teda o minútu 1. Čiže mi vlastne teraz je zajtra. Vlastne v tomto momente je zajtrajšok. Čiže takáto hypotéza mi napadla a podľa to je veľmi fascinujúce, alebo také cestovateľské. Toto je strašne skvelé. No, tak už ideme na gate 24 a nastupujeme na chvíľku do letadla, čiže skvelé. Oznamujú to až nejakých 20 minút pred zatvorením gateu, čo je docela zvláštne, ale tak na takéto veľké letisko asi normálne. Takže Viena, vidíme sa. Once again, I'm back on the cycle. Walk inside the function thinking maybe I just might go. Me and your friends, really not that tight, ho. It's all good now, they all had to cut you off.